krásneho počasia, ktoré nás bude sprevádzať až do posledných októbrových dní. Či ale bude pokračovať aj v prvých novembrových, tak to vám prezradím v aktuálnej predpovedi počasia, pri ktorej vás vítam. Dobrý večer. Na záberoch z meteorologickej družice sa nám pohľad zastaví na tejto takmer bezoblačnej ploche, ktorá je pod vplyvom mohutnej a rozsiahlej tlakovej výše. Táto tlaková výš zaberá veľké územie od Pobaltia cez Ukrajinu, strednú Európu a ťahá sa až do Stredomoria. No a tam všade pôsobí priaznivým a stabilným počasím. Problémy však môže v našich zemepisných šírkach narobiť tvorba hmly alebo nízkej oblačnosti. V takom prípade sa vplyv tlakovej výše prejaví zatiahnutou oblohou, z ktorej môže aj slabulinko zamrholiť alebo sprchnúť. Žiadne celoplošné dažde nám však nehrozia. Iná situácia je nad západnou Európou, kde sa naťahuje frontálny systém a z jeho oblačnosti tam aj poriadne prší. Čo sa týka teplôt, tak poloha tlakovej výše nad Ukrajinou a Pobaltím podporuje prílev teplejšieho a vlhšieho vzduchu od juhu. A preto sa v ňom budú teploty pri slnečnom počasí šplhať možno aj nad 15 stupňov. Naše územie sa bude celkovo nachádzať v pásme od 10 do 15 stupňov, ale pri hmle budú samozrejme teploty nižšie. No a vietor sa nám v noci a zajtra rozfúka, pričom bude najmä na západe v nárazoch dosahovať rýchlosť okolo 40 až 55 km za hodinu. A fúkať bude prevažne od juhovýchodu. Môžete pociťovať nepokoj, podráždenosť, ale aj bolesti hlavy, čo sa samozrejme môže odzrkadliť aj na vašej jazde. Preto buďte na cestách opatrní, a to ešte 3 dni po splne. V ranných hodinách poriadne zbystrite pozornosť pre neustály vznik hmiel alebo nízkej oblačnosti. A zajtra cez deň držte volant pevne v rukách, najmä na západe, kde bude vietor v nárazoch fúkať dosť silno, niekde až prudko. Počas dnešnej noci vám jasná až polojasná obloha poskytne krásny pohľad na mesiac v splne, ale nad ránom sa opäť začnú tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť. Do rána sa vzduch ochladí na 8 až 3, na severe teplota poklesne až do -3 stupňov. Vietor však postupne naberie na sile. Pred nami je 28. október, ktorý patrí svätým apoštolom Šimona a Judy. V mnohých pranostikách prorokujú príchod chladnejších dní. Šimona a Judy, buď sneh alebo hrudy. Táto pranostika sa v podstate splní vždy, teda buď je teplo alebo zima. Takže naši predkovia to mali poistené pre všetky prípady. Zatiaľ nám však nehrozia chladné dni, práve naopak. Na západnom Slovensku sa po rozplynutí ranných hmiel alebo nízkej oblačnosti teplota v slnečnom počasí vyšplhá do 17 až 18 stupňov. V hmlistom počasí, ktoré nám zrejme na dobrej nálade nepridá, bude samozrejme chladnejšie, a to okolo 10 až 11 stupňov. Na pocit nám však môže byť ešte chladnejšie, pretože sa rozfúka vietor a ten môže v nárazoch dosahovať rýchlosť až okolo 55 km za hodinu. Tak sa oblečte teplejšie. V ranných, prípadne dopoludnejších hodinách sa budú aj v nižších polohách stredného Slovenska vyskytovať hmly alebo nízke oblaky. Tie sa môžu v niektorých lokalitách udržať aj po celý deň. V takom prípade bude teplota nižšia. Tam, kde sa k slovu dostanú slnečné lúče, bude teplejšie, a to do 16 až 17 stupňov. Tu bude fúkať vietor od juhu, ale podstatne slabšie. No a na východe našej krajiny sa bude poveternostná situácia vyvíjať veľmi podobne. Tlaková výš sa postará aj v tejto časti o pokojné a stabilné počasie s rannými, prípadne dopoludnejšími hmlami alebo nízkou oblačnosťou, pri ktorej bude samozrejme chladnejšie. V slnečnom počasí vás potešia vyššie teploty od 13 do 17 stupňov. Fúkať tu bude slabý južný vietor. Na horách bude aj zajtra vládnuť pokojné jesenné počasie, ktoré bude iba z rána rušené hmlami v podhorských oblastiach. Ak môžete, tak si nájdete aspoň chvíľu na ich návštevu, pretože sa vám naskytne krásna farebná scenéria a nabije vás poriadnou dávkou energie. V nadmorskej výške 1500 metrov bude zajtra okolo 9 stupňov a počasie sa nezmení ani vo štvrtok. Biopredpoveď zostáva na jednotke, a to je len slabá záťaž. Zdá sa, že nie len posledné októbrové dni, ale aj prvé novembrové budú pod vplyvom mohutnej tlakovej výše, čo znamená, že bude pokračovať počasie neskorého babieho leta. Čiže aj v ďalších dňoch sa pripravte na ranné, prípadne dopoludnejšie hmly alebo nízku oblačnosť, ktorá sa smerom do vyšších polôch bude rozpúšťať. Pri hmle bude chladnejšie, a to okolo 8 až 10 stupňov, v slnečnom počasí sa oteplí do 15 až 16 stupňov. A na záver ešte počasie v Európe a vo svete. Španielsko bude zajtra polooblačné a teplota vystúpi na príjemných 22 až 24 stupňov. V Madride ale má byť chladnejšie, a to zhruba 19 stupňov, a môže tam aj sprchnúť. Juh Turecka bude zajtra takisto polooblačný, ale miestami aj slnečný. Teplota sa bude pohybovať okolo 25 stupňov.
Ani severná Európa sa pravdepodobne na počasie sťažovať nebude. Aj keď sa budú vyskytovať hmly, tak žiadne výdatné dažde neočakávame. V Kodani vystúpi teplota na 11 stupňov. V západnej Európe sa počasie zhorší. To znamená, že má byť oblačno a daždivo a napríklad v Paríži bude 16 stupňov. Na britských ostrovoch má byť podobne, teda obloha bude zamračená a na viacerých miestach má aj pršať. V Dubline sa bude teplota pohybovať okolo 15 stupňov. A teraz poďme do tepla. V Mexiku sa môžu vyskytnúť lokálne búrky, ale inak má byť slnečno. Teplota vystúpi na 30 stupňov a voda dosahuje rovnakú teplotu ako vzduch. Na Filipínach sa môžu takisto vytvoriť prehánky alebo búrky, a to pri teplote okolo 33 stupňov. Voda je zohriata na 29 až 30 stupňov. To je z dnešnej predpovede počasia už naozaj všetko. Na Markíze vám ponúkame obľúbené búrlivé víno a po ňom sa pozrieme aj na farmu. Ja vám želám ešte pekný večer a dovidenia.